Čaute chalani, dneska budeme hrať Strongstop Playground zase a dneska vám budem učiť moje kombaty, aký kombat robím a ako ho používam. Ako som taký najlepší hraník, ste videli moje prvé video. Takže dneska si to všetko ukážeme. Takže prvé chalani, musíte byť trpezliví a dávať pozor a musíte mať veľké reflexy. No nie až tak, ale dobre. Budem vás učiť pár kombov, ktoré môžete použiť a budete najlepší proste. Takže. Ok chalani, takže ideme na to. Takže prvé kombo je také, že dáme Flaming Water, potom si chodíme, potom dáme trojku, potom dáme dash, buchneme ho, potom dáme trojku, urobili sme kombo. A teďka ukážem vám iný kombo, ok? Takže, iný kombo je, že ho buchneme a potom čo robím? Ho buchneme, takže ho buchneme 3-krát a potom skočíme a zase ho buchneme. Takže to bude vyzerať nejako takto. OK. A teraz ideme na full combo. No takže, buchnete ho 3-krát, skočíte boom, potom dáš trojku, dáš boom, potom dáš trojku, potom Flaming Water, potom boom, a si chodíme a už OK chalani. Takže už som vám ukázal 3 komby, či 2 komby. Teraz ideme na iné kombo. Takže, ako zase. Teraz vám budem učiť dash. Niekto ide buchnúť, tak robíte boom. Nie, že urobím to tak, tak boom. A už takže ešte raz. Takže, keď vás chce niekto zbiť, tak urobíte takto. Hodíte do strany, taký boom. OK? Ešte raz. Takže, tak a tak. Ja to izil, ale niekedy sa to nevidie. Takže ešte raz. Tak a tak. No, ešte raz. Tak a tak. A ešte môžete urobiť aj otočku. Takže urobíte tak, to urobíte otočku. Tak aj tak môžete. Chápete? No. Takže som vás naučil kombo aj dash, ale keď chcete ešte dash, tak idem vám dať. A teďka urobíme kruh sa budeme učiť, takže musíme urobiť takto. Chápete? Musíme robiť boom. Chápete, že že tak budem stať, potom boom. Takže boom. Alebo môžete tak. Ešte budete tak, ale nie tak rovno, ale tak. Ne, urobíte boom. Chápete, že urobíte boom. Ale keď ste rovno, tak musíte urobiť do strany, potom boom. Viete, aby vás nebuchol. Takže čaute chalani. Už som vám ukázal kombinácie. Keď chcete ďalšie, tak napíšte do komentárov. A keď chcete, tak pôjdeme s kamarátmi 1v3 alebo 1v2. Takže daj odber a like
a vidíme sa na ďalší video. Tak cez, kámo! Oh, bro, come over here. Check out my new shoes. They're the brand new 1, 2, buckle my shoe. 3, 4, buckle some more. 5, 6, Nike kicks. Oh, that is so fire.